Dominik Kouba teda ako lepšie postavený z kvalifikácie ako líder. Peter Matušik ako čestný fúmu. Dominik Kouba hodne zo široka na výjazde zo zóny číslo 1. Celkom vypísol aj zónu číslo 2, zóna číslo 3 aspoň ako tak prejdená. Peter Matušik hodne katuje trať, aby zostal aspoň ako tak betli. To sa mu ale úplne nedarí, asi podľa predstav. No ale nedokázal z toho v podstate nič moc vyťažiť, ale uvidíme teraz, ako to bude v opačnom garde, kedy teda Dominik Kouba bude musieť udržať svojich cca 700-800 koní. Dominik Kouba má M3, motor S54 na turbu a presne jak dostalo 700 koní kalibre Nissan. Takže poďme na to ďalej. Peter Matušik, teda tento úloha ako líder. Dominik Kouba ako chaser. Dominik Kouba si tam celkom skúsene necháva nejaký ten priestor, ale tá líder jazda v podaní Petra Matušika vôbec nie je na závodenie. A obávam sa, že Dominik Kouba nemá až tak dobre nabodované, aby si takéto niečo mohol dovoliť. OK, záver trate v prospech